myšlenka urobiť druhý album prišla úplne akože spontánne, lebo to je nepretržitý tok nápadov, myšlienok. Už sa to rozoberie na skúške a niekedy je to otázka jednej skúšky, niekedy je to otázka pol roka. Sa to začína tvoriť úplne od základu. Zvykneme to robiť tak, že najprv hudbu a potom dopasúvame melodické linky, spevové linky. No a texty a vlastne všetko robíme nejakým spôsobom spolu. Každý dávame do tej hudby niečo úplne iné, každý počúvame úplne inú hudbu. Matejom si hrajem, hráme aj dvaja, čiže tak nejak skúšame, hľadáme nejaké myšlienky nové, nejaké nové nápady, tiež sa inšpirujeme nejakými vecami, ktoré počúva on, ktoré počúvam ja. Vychádza to z nás, veríme tomu, čo robíme. Nehráme sa na žiadne štýly, nehráme sa na žiadne umelátka a neprispôsobujeme našu hudbu tomu, čo momentálne fičí, ale tomu, čo nás momentálne baví. Snažíme sa nájsť nejaký dobrý zvuk do toho, aby som im tam nevadil tým gitarám, aby som to posunul ešte niekde vyššie. K plány do budúcna určite by sme chceli sa prebiť aj v zahraničí. Myslím si, že naša hudba nie je vyslovene slovenská. Niektoré kapely sa dajú identifikovať podľa zvuku, podľa feelingu. My sa to snažíme robiť trošku ináč. Chceme robiť hudbu pre ľudí a snažíme sa ju robiť po svojom, čo sa nám páči hlavne. Robíme to s láskou. Čau.